Neháňte Ľudmoj a neháňte Floriana Šavrtku z Liptovských Revúc, ktorý ovláda toľko remesiel, koľko by správny chlap mal ovládať. A ešte aj zahra na fujare. To ani skoro nik nerobil u nás v Revúcach. To pomrelo, že ja som bol chlapec. No, takže ostalo to len u nás. No, tu zase po mne už to nemá zase kto zdediť. Chodia ko mne po večeroch, ale aj pochytia a keď vidia, koľko je to, jo, to je moc roboty. A vy ste mali koľko rokov, keď ste prvýkrát tomu pričuchli? Koľko? No, čože ja som bol chlapec a keď som videl od oca, hádam 10 rokov. Už som uplietol taký, no ako, čo by mohli jastraby v tom sedieť, hojci a znášať. A vy ste z toho hneď chytili takú pasiu, že vy ste to nebrali ako prácu, ale že vás to bavilo vyrobiť to? Alebo prečo ste pri tom vydržali ako diecko tiež? No bavilo ma to, lebo som bol tiež na salašoch, na holiach, na všeličo sa tam vyrezávalo, keď, na, dakedy aj bolo kedy. No už potom, keď som myslel v ovce dojí, už ma ruky boleli, tak som ani dáko nerobil. To väčšinou len tak pod jaseň a cez zimu sa to robievalo. A to, ako ste spoznávali drevo, že ktoré je vhodné na výrobu košíkov, to ste tiež s otcom a so starým chodcom chodili do hory a do poľa? No, no. Koľko ráz mi vyradili aj otec, keď som im doniesol. No keď pletli, no a to na čo si bral, to si mohol tam nahať, čo z toho chceš robiť, no. Hej. Nie, že by ma pochválili za to, ale ešte ma pohanili. Do tohto keď naberiem, tak nakrmím 20 oviec. 20 oviec? No. Dobre, koľko trvá, kým to vyrobíte, takýto jeden? Máte všetko už pripravené a už len to samotné pletenie, koľko trvá? Ja keby som si všetko zarátal na drevo, ísť do hory, do poľa, hľadať, ale ozaj už drevo takú, prvá trieda, čo je. Treba to poznať. Potom pariť v peci, zapariť, na parici napárať štelín, lúbkou, potom všetko vystrúhať, potom zase dám do vrenej vody a až potom pletím. A ešte pliesť, to potom zaraz nemôže sa robiť, ešte sa musí nahať zasknúť, všetko dolu ubiť a potom len zakončiť. Lebo keby to hneď, že by to len na prvý raz, tak to by sa, to pletivo by bolo takú, no slabú. Teraz už nahrádza sa moc, ako by som povedal, umelina. No. Syntetikou. No, všetko. No aj vedie košov v Poľsku napríklad. Ja som sa čudoval, to hrba ako tento dom. Košov. No ale všetko len sprúti. A tieto lúbkovie ja som tam nevidel. A naschvál som šiel, ako reku Poliaci. Ako si to povedal, že lúbkovie? Lúbkovie, hej. To je akože lúpané drevo. No, tak. No, lúbkovie, hej. Vy ste si teraz sadli za taký priemyselný stroj, ako sa to volá? No, to je ťažký priemysel toto. to ešte za Márie Terezie ešte pred moc rokov. Ako sa to volá? Oberučný stolec, no alebo strúhací stolec, no. Koník. Dobre. Ne. A do ruk ste teraz chytili iný nástroj, taký nejaký obojručný? No, to je riadny. Čo to je? No, obručný nôž má rezivo tak, keď ho vyostri, to má rez ako britva. To nie, že drevo je jednako, ako napríklad rastie drevo v zapači, kde slnko nesvieti len tak, čo je v zapači, ako strán, čo je, tak slnko málo svieti cez deň. A potom, kde je do úsenia. A najlepšie drevo bolo tak, kde bolo do úsenia, kde bolo tak vlhčina. Nie na skalách, kde bolo sucho, tak pri vode viacej. To drevo rýchlejšie ráslo, nebolo až takú hustvo, lebo čím je hustejšie, tak je zase potom už takú
na toto, na košíky, najlepšie, keď je aj napríklad len lieska, ja len do nej zatnem a ja už viem, urobím si iver, zatnem nižej, vyššie, ako mi odskočí ten iver. Ak sa mi rovno, ak sa také také ako žilky robia, také ako vlásky, tak to je už nie dobre, už nie je dobre. To musí pekne sa rovno odkáľať. Sa to povie aj spruha. No. No a tu ako to ohnete, tú rovnú liesku, ako to ohnete? Takto, no tiež v peci naparím. V peci naparím a len tak ručne, alebo mám klát, do kláta tam mám takú ako kvačku, tam si založím a keď je zaparenú, keď je rovná, no a zaparená, tak ho okolo toho ohýbam. Koľko takýto kôš, akú hmotnosť uniesie? Odhadom. No aj 50 kg. 50 kg to uniesie? No. Tak keď je plný a aj prázdny, tak to. No a už. Tak to je ako taká kabelka. No. Posunková. Na zdravie. Posunková reč. Na zdravie. Na zdravie Karlovi Tadorovi. Ale diskrétne. A diskrétne.